Prajem dobrý deň. Moje meno je Štefan Čarnoký a som realitný maklér, ktorý predáva nehnuteľnosti v Košiciach a v okolí už od roku 2005. Dnes som si pre vás pripravil zaujímavú ponuku len 5-ročnej drevenej chaty, ktorá sa nachádza v lokalite Geča Mlyn v tesnej blízkosti tohto gečianskeho jazera. Ak chcete, pozývam vás na jej obhliadku. Páčila a zaujala vás, neváhajte ma kontaktovať, rád vám osobne chatu ukážem. Prajem pekný deň, majte sa fajn a možno sa uvidíme na obhliadke.